Ale ak sa necítiš šťastná, 4-kilovými jednoročkami, veď sa necítim kvôli tomu trápne. Idem variť obed, sa nám tak ustalili myšlienky. Ahojte, ja vás vítam pri mojom novom vlogu. Dnešný vlog bude taký môj bežný deň, keď mám voľno, keď nie som práve v práci. Takže dúfam, že sa vám teda tento vlog bude páčiť a bude z 2 dní, z nedele a z pondelku. Točím ináč ho na telefón, lebo ešte nemám kameru, takže dúfam, že to môj telefón zvládne, uvidíme. No a ja som už teda sa trošku ráno ponaťahovala, urobila som si takú rozcvičku na prebudenie lymfatického systému a teraz idem si robiť raňajky a idem si robiť takú placku z vlčiek, vajíčka, škorice, javorového sirupu a z banánu. To všetko spolu dokopy zmixujem a urobím si to takú placku a potom ju tak potrhám na také menšie kúsky a dám si to s grýským jogurtom a s mrazeným mangom. Takže idem si urobiť toto na raňajky. No a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, že si z neho odnesiete nejakú inšpiráciu a že si pri ňom oddychnete. Variť obed a dala som si do hrnca túto šošovicu čiernu, volá sa beluga. Potom si dám uvariť ešte pohánku. No a bude z toho vlastne taký šalát. Pridám do toho ešte, keď to bude všetko uvarené, tak to zmiešam s nakrájeným avokádom, šeri paradajkami, uhorkou a pridám do toho ešte možno rukolu a balkánsky syr. Ochutím to ešte olivovým olejom a soľou. No a urobíme si k tomu ešte domáce tortily. Takže cesto na tortily máme hotové a teraz ho dám odstať na nejakých 15 minút a potom z toho budeme tvarovať tortily a budeme to robiť na pánvici. Šošovicu mám už tiež hotovú a ešte čakám na pohánku. Ja som si ešte dala variť tofu, teda piec tofu na pánvici. A tak rozmýšľam, že zatiaľ, kým sa mi to varí, tak vám chcem povedať jednu vec, že varím teraz už asi nejakú 3/4 hodinu a nemám zapnutú žiadnu hudbu, žiadny podcast, žiadne video, nič a som vlastne teraz v kuchyni úplne sama a myslím si, že je veľmi dôležité mať počas dňa aj také chvíle, že keď niečo robíme, tak nič popri tom nepočúvam pri tom hudbu, nepozeráme pri tom nič, ale len sa sústredím na ten prítomný okamih v tom tichu. A myslím si, že je to veľmi prospešné, hlavne pre náš mozog, aby sa nám tak ustalili myšlienky a väčšinou, keď sa človeku myšlienky trošku ustália, tak potom príde aj na riešenie nejakých možno problémov alebo na nejaké nové nápady
lebo má ten mozog akoby na to priestor, nemá stále nejaké podnety. Takže to som vám chcela povedať, že to skúste, že niekedy, keď napríklad upratujete, alebo si idete zabehať, alebo sa idete prejsť, alebo varíte, tak skúste byť úplne v tom prítomnom okamihu, bez nejakých podnetov v pozadí a uvidíte, že aké je to príjemné a obohacujúce. No, takže ja som veľmi... Také divné pre teba. No, takže ja som teraz veľmi dlho... Čo sa mi smeje? Teraz veľmi dlho pracovala na telefóne, striehala som nejaké videá a cítila som už potrebu ísť trošku von, trošku do prírody. Takže som sa rozhodla vytrhať túto burinu pred našim domom. Ja idem behať a chcela som povedať, že ja nechodím behať napríklad preto, že by to bol nejaký trend, ale ja sa hýbem a pravidelne športujem preto, lebo si vážim svoje telo a ako keby mi to nedovolí nič pre neho nerobiť. A ja si myslím, že si zaslúži, aby som sa o neho starala a to, že pravidelne robím nejaký druh pohybu, buď beh, alebo nejaký šport, alebo cvičím, alebo si dám nejakú dlhšiu prechádzku, je najmenej, čo pre neho môžem spraviť. Ja neviem si predstaviť, že by som to nerobila. Pre moje zdravie a pre moje telo, aby bolo silné a zdravé. Idem si zabehať nejakých, asi to je 20 minút, nemám hodinky, nemeriam si to, ale tak odhadom túto trasu chodím behávať a trvá mi to nejakých 20 minút. Je to taká kopcovitá trasa trošku a keď idem bežať, tak bežím vždy pocitovo. Neurčujem si nejaké kilometre alebo nejaký čas, za ktorý musím ubehnúť alebo koľko kilometrov musím ubehnúť. Bežím proste tak, ako sa cítim. A tiež sa mi niekedy stane, lebo tu máme taký kopcovitý terén, že niekedy úplne nevládzem do tých kopcov, tak ja zastanem a vôbec sa necítim kvôli tomu trápne, alebo že by som nejako zlyhala. Keď proste nevládzem, tak niekedy aj ja zastanem a idem chvíľku chôdzou a potom zase pokračujem s behaním a môžeš to robiť kľudne aj ty tak. Nie je to nič zlé. Ja už kráčam domov a nakoniec môjho behu bola skôr taká prechádzka. Bežala som možno dokopy nejakých 5 minút a zvyšných nejakých 20-25 minút som sa prechádzala a teda išla som krokom takým svižným a bolo to veľmi príjemné. No a teraz idem domov, idem trošku upratať, pustím ešte práčku a už budem oddychovať. No a vidíme sa zase zajtra. Dobré ráno, máme tu ďalší deň, pondelok a ja si idem robiť raňajky a idem si robiť také domáce bagele, úplne jednoduché z dvoch surovín, z dvoch základných surovín, z bieleho jogurtu a z múky hladkej, ešte tam pridám trošku soli a trošku kyprecieho prášku a urobím si k tomu asi nejaké voľské oko a dám si k tomu avokádo.
Keď si teraz idem zacvičiť ruky na nejakých 15-20 minút a večer by sme ešte chceli ísť do našej dedinskej posilky si zacvičiť spodok tela. Ja väčšinou vrch tela cvičím doma a takisto aj brucho a spodok, nohy a zadok chodím cvičovať do posilovne a cvičím väčšinou so 4-kilovými jednoročkami, ale musím si ešte kúpiť aj nejakú menšiu záťaž, lebo niekedy je to ťažké s tými 4-kami. No, ja som niekedy cvičovala iba v posilovni, ale posledné mesiace sa mi zapáčilo cvičenie doma. Príde mi to aj časovo výhodnejšie a do posilky chodím tak možno 2-krát do týždňa si zacvičiť ten spodok. Ja akorát kráčam do posilky. Chcela som povedať to, že ja si myslím, že som celkom spokojný a šťastný človek a vôbec to nie je preto, že by som mal všetko, čo chcem. Myslím také tie materiálne veci. Ale chcem povedať to, že ja si myslím, že na to, aby bol človek šťastný, úplne stačí, aby sme mali pokoj v duši a aby sme videli všetku tú krásu okolo seba, ktorú máme a boli za to všetko vďační. Ma nikdy nerobí šťastnou, alebo nikdy nebolo zodpovedné za moje šťastie to, či mám, koľko mám peňazí, alebo kde bývam, čo vlastním. Ale vždy to bude iba to, ako sa cítim ja vo vnútri a ak sa necítiš šťastná, tak ver mi, že k tomu vôbec nepotrebuješ veľa, aby sa tak cítila. Takže to, že či je človek šťastný a spokojný, je podľa mňa iba voľba a je úplne jedno, že čo máš a čo nemáš. Vždy je to vlastne iba na tebe, ako sa rozhodneš cítiť. To je podľa mňa kľúč k spokojnému a šťastnému životu. Toto si uvedomiť, že vlastne celé to šťastie a spokojnosť sa nachádza iba v nás a z akého uhla pohľadu sa na veci pozeráme. Samozrejme, že ja sa pristihnem veľakrát pri tom, že sa cítim byť nespokojná, ale potom si veľmi rýchlo uvedomujem to, že je to iba ilúzia, že ja si myslím, že budem spokojná, keď budem mať nejaké veci alebo keď sa nejaké veci stanú.